V sobotu 18. mája sa zišli milovníci historických vozidiel na 34. ročníku memoriálu Jána Vépyho v Petrovej Vsi. Podujatie organizovala obec Petrova Ves a klub historických vozidiel Holíč. Ako je tradíciou, zúčastnili sa ho predstavitelia nedalekých obcí a miest, ale tento rok i župan Jozef Vyskupič. V úvode sa prítomným prihovoril starosta obce Štefan Beňa, župan Trnavského samosprávneho kraja Jozef Vyskupič. Som rád, že dnes po severe nášho regiónu sa tento memoriál prevezie a že si pripomenieme teda tri zásadné veci. Prvé, že nezabúdame a že boli tu ľudia, ktorí vedeli rozmýšľať, konštruovať a vytvoriť úžasné a krásne veci. Druhá vec je tá, že vždy, povedzme si, prinášajú tieto staré automobily takú noblesu. No a tretia vec je, že sme sa rozprávali hneď, ako sme sa so starostom stretli, že tomuto podujatiu sa teší obrovské množstvo ľudí. Takže aj toto podujatie využijeme na to a využívate na to, aby ste sa pri zábave, krásnych ľuďoch, krásnych autách mohli stretnúť a verím tomu, že dnes nám bude aj prijať počasie. Držím vám palce a teším sa aj na jubilejný aj 35. ročník. V úvode sa prítomným predstavili jedni z najstarších vozidiel, a to napríklad koč Dora s majiteľom Antonínom Pavelkom. Po skúške zručnosti za volantom sa účastníci vybrali na trať, ktorá mala približne 65 km. Zastávku mali aj v Holíči, kde ich čakala prehliadka holíckeho zámku. Tak je to už 34. ročník záhoráckej veterán rally memoriálu Jána Vépyho. A k tomuto ročníku sa prihlásilo 44 posádok, či už sú to automobil alebo motocykle, to zmiešaná skupina. Takže budúci rok bude taký polookrúhly, bude niečo viac, alebo môžu sa návštevníci tešiť na nejaké novinky? Áno, čaká nás 35. jubilejný, zatiaľ nemáme pripravenú nejakú špecialitu a keď teda budeme pripravovať ten budúci ročník, tak určite to bude prekvapenie, čiže nie všetko zverejníme, takže je našim zámerom, aby sme prišli s niečím, čo by bolo pre ten jubilejný ročník výnimočnejšie ako bežné ročníky. V kategórii automobily získal prvé miesto pán Vladislav Novák a v kategórii motocykle sa na prvom mieste umiestnil Jiří Zemánek. Keďže podujatie je súčasťou svetodušného jarmoku, tak nechýbali ani tradičné jarmočné jedlá. Deti sa rady zastavili nielen pri hračkách, ale i pri perničkoch a zaujali ich aj zvieratká, ktoré boli vystavené. Tí starší si zasa mohli skúsiť zahrať šach na nadrozmernej šachovnici. Ak ste aj toto podujatie nestihli, nevadí. V sobotu 15. júna sa bude konať podujatie, ktoré je známe pod názvom 1000 mil československých. Jednou z prejazdových brán je aj Holický zámok. Srdečne vás pozývame.